No, môžete. Tu sa púšťa taká vysielačka. No poď. Ešte jeden veľký kamión, ty ukážeš, keď poznáš kamión. Tu to pozrieme také veľké auto. To je najväčší kamión, pozri. No, tam ani nevylezieš. No, opatrne. Opatrne. Opatrne, tu sa chyť potom. Rukou, tak. Môžeme? Dobre. Mimo Nímka sedieť. Tak to je riadny kamión, no? To už je veľké auto. Pozri, tu je. Tak. Opatrne. No, vyššie nožičku. Tak. Stojíš? Neboj sa, no. Vysoko, čo? Šup. Tu máš, toto sa, musíš sa tu chytať, tohto, aby si nepadol. Na boku sa musíš chytiť. No, zabereš? Či ti pomôžem? No, teraz ja. Tak vieš počítať už? Nechytaj to.